Prinášame špeciálne vydanie Bobon Top a hovoriť budeme o nových superstars Velvet a Veneer. Dobre to znie, keď o mne hovorí svet, že som hviezda. Ty si hviezda. Tak čo sa dá, vždy vidinou nami. Aj tak sa vždy má, tak potom sa robíš malý. Kto chce slávu mať a úspešný byť, musí vrieť, musí vrieť, musí vrieť. Ja to viem. Tak, čo ťa zaujíma? Som ako kniha. Otvorená. V nás oboch sa dá čítať. OK, tak mi povedzte, kto vás dvoch najviac ovplyvnil. Úprimne, Vel bola pre mňa vždy inšpiráciou. A moja inšpirácia? Tiež asi musím povedať, že ja... Jedno je isté. Po 2 mesiacoch na scéne sa hviezdne duo onedlho dočká prestížneho živoťáka. Ocenenie za celoživotné dielo. Nenechajte si cez víkend ujsť ich vystúpenie v búrlivej aréne. A posledná vec. Ako sa vám darí byť najväčšími hviezdami, aké drsná hora kedy zažila? Vám s tajomstvom? Tajomstvo? Nemáme tajomstva. Kto ti to povedal? Môj pokojný a vyrovnaný brat sa snaží povedať, že je to celkom prosté. Chce to len veľa tvrdej práce a obrovskú dávku skutočného talentu.